Tak, my sme máme v Teleráne už pol roka, alebo koľko, naozaj veľmi dlhodobo prinášali rôzne možnosti na to, ako si urobiť rôzne fotoknihy, fotodarčeky v podobe, čo ja viem, vankušov, kalendárov, plagátov, hrnčekov, tričiek a tak ďalej. Všetko to tu máme. Čo sú naozaj podľa mňa dobré darčeky, najmä teraz na Vianoce, keď sa už blíži toto obdobie. Ale ak ste teda nestihli a chcete niečo veľmi rýchlo, tak dnes vám asi ponúkneme takú naozaj veľmi zaujímavú možnosť a to je vlastne urobenie si fotografií doslova na počkanie, doslova za 2 minúty hotová fotka, videli ste to možno ráno, ak ste s nami od rána hore. Miloš Zámečník, CV Fotolab, už vás asi nemusím predstavovať, ste známejší ako my. Dobré ráno. Tak povedzte, ako to funguje. Takže presne ako ste spomenuli, rozprávali sme sa o tých CV fotoknihách, fotokalendároch, plátna, akrylové sklo, hliníková doska, je tých veľa spustu produktov ako tipy a triky na vianočné darčeky. V dnešnom Teleráne by sme si rozprávali o tomto zariadení, pracovné zariadenie kiosk alebo Digifotomaker, ktoré slúži na okamžitú tlač. Ako môžeme vidieť, Express Foto už do 2 minút. To znamená... Vytlačme ešte raz. Vytlačme? Zase to tu... Ja som sa nejako nedoniesol, no tak čo už. Obsahuje to dotykovú obrazovku. Prídem. Tak Jani, tak skús ty, vieš. Tak skúsim ja, lebo Miloš povedal, že je to aký stroj? Blbovzdormi. Tak môžem aj ja. Klikám. Na tomto kľúčiku sú tie tvoje fotky. Tak idem na to. Najprv si musíš vybrať produkt, ktorý by si chcel. Čiže chcem fotografie, áno? Áno, chcem fotografie. Kliknem sem. Rozmer, to znamená, vidíme, že až 10, 15, 13, 18, 15, 20, rôzne typy. Tak čo si mám dať? Tak poďme klasickú, 10, 15. Teraz vložím pamäťové zariadenie. Sem? Áno. To znamená, môžeme použiť SD kartu, XD kartu, USB kľúč, dokonca mobilný telefón, môžem si aj CDčko priniesť, takže dá sa povedať, takmer všetky pamäťové médiá, ktoré sú v dispozícii, toto zariadenie načíta. Vyber si fotku, ktorú chceš. Áno. Jedenkrát. Ja len môžem ukázať, keď by som chcel fotku dokonca upraviť. Takže vlastne ja ju môžem posúvať, môžem si urobiť výrez. Aha. Takže ja sa s ňou môžem dokonca hrať. Len štefy urobme. Nie. Sepiový efekt môžeme urobiť, čierno-bielu fotografiu. Takže tých možností je tam skutočne, môžeme urobiť tú čierno-bielu, takže keď chceš, tak dáš prevziať, odklikneš, áno. A teraz? Postupujem do košíka. Tlačiť. Mám sumár, áno, jednu fotografiu, tlačiť. Ups. Áno. Tak, vašu Pamäťovú kartu vyberte. Až keď sa vytlačia Aha, fotografie. a teraz už iba čakáme. Koľko to tak zhruba trvá? Minútku? Pár sekúnd. Pár Ani sekúnd. nevidím. Výborne. To by bolo geniálne, keby teraz ešte, že kým čakáš, tak ti ten automat, že kávičku, alebo čo, vieš, že dáte si. Áno, vedľa si zatiaľ môžem pozrieť ďalšie produkty. A ja som si tuto prečítal aj na tom, že toto je miesto na položenie fotoaparátu. Čiže to je v prípade, že priamo... Prídem s fotoaparátom, vyťahnem z neho pamäťovú kartu, zasuniem. V podstate mám nejaké Fotka je pracovné hotová. miesto. No merali ste to? Ako To neboli málo 2 minúty. stačí ku šťastiu. Ďakujeme. To asi neboli ani 2 minúty, veľmi si pekne. myslím. Zatiaľ budeme samozrejme ešte o vašich produktoch v rozhovore Ešte chcem povedať, že aj vy si môžete teraz sem k nám do Telerána prísť, vytlačiť nejaké svoje fotografie Tak. na USB kľúči alebo akékoľvek karte, alebo aj na CDčku.